Dnes máme za sebou ďalší horúci, priam až dusný letný deň. A určite nie je posledný. 30-ka na teplomery spôsobuje ľudskému telu stres. Ako jedni z mála sa v tomto pekelnom období tešia predajcovia klimatizácií. Dopyt je veľký a záujemcovia musia čakať v poradovníkoch. Do bytu v Petržalskej novostavbe vstupujeme spolu s technikmi. Majiteľka sa úprimne teší. Ako ste prežívali tie posledné vysoké teploty? Sprche a so zmrzlinou v ruke. Tie 40-ky to úplne totálne tú Bratislavu si myslím nie len pre nás, ale pre všetky firmy to odštartovali a ten telefón doslovne horel. Predtým som mala klimatizáciu, takže už som bola zvyknutá na ten komfort a teda teraz sa človek varí vo vlastnom tele. Najnovšie odhady hovoria, že z takmer 2,5 milióna slovenských domácností je aktuálne klimatizovaná už približne štvrtina. Si pamätáte roky bez klímy? Pamätám, ale nebolo to asi také, jak teraz. Neboli také horúčaví. Bez toho by sa asi nedalo. Dneska sú aj tí ľudia, čo nechceli stále klimatizáciu, tak aj tí už si tomto roku dali domontovať klimatizáciu. Ten poradovník potom samozrejme, že trvá niekde aj mesiac, aj vyše mesiaca. Koľko vás to vyšlo? Okolo vlastne 1100 eur za aj inštaláciu, aj s novou klimatizáciou. Nie každý si môže alebo chce klimatizáciu dovoliť a tak musí hľadať spôsoby, ako sa schladiť inde. Nemáte? Hľadáme iné fontány, bazény. Cez deň neotvárame okna vôbec. A rozmýšľali ste nad klímou? Si nemôžeme dať klímu, nie je to dovolené u nás v dome. Kvôli deťom ešte nejako neriešime tú klímu, lebo sú maličké, ale asi do budúcnosti áno. Podľa posledných dát má zhruba štvrtina slovenských domácností v letných mesiacoch problém udržať svoje domácnosti dostatočne chladné. Netýka sa to samozrejme iba klimatizácie, ale aj celkového tenenia a podobne. Aké to má dôsledky? Samotné chladenie priestorov vytvára istú sociálnu nerovnosť, pretože prehraté priestory v konečnom dôsledku majú vplyv aj na kognitívne vnímanie, na to, ako dokážeme efektívne pracovať a podobne. Roztváranie príjmových nožníc je pritom iba ten menší problém. Teplo hlavne zabíja. Agentúra AFP dnes informovala, že počas poslednej vlny horúčav zomrelo v 9 európskych krajín vrátane Francúzska a Nemecka o 12 000 ľudí viac, než bol očakávaný priemer. Jakub Prok, televízia.